Nie. Čaves, áno, je to Vazix LP, kto iný by to bol. A je tu ďalší epický house a máme ho tu na. Nie, máme ho tu na. Je to toho istého samozrejme a je to tu. Začneme okolo domu. Takže je tu posedenie, než bazény také, bambusy, kaktusy, čo neviem čo. Vyzerá asi takto. No, dúfam, že je to veľký, že tu bude čo kúkať. Ideme dnuka. Hneď tu naľavo máme posedenie. Áno. Hneď toto je veľmi pekné, páči sa mi to, je to správne ako u nejakého baru, toto neviem čo má byť. Toto neviem čo, ale tak. Takže to má byť akože ako kuchyňa, spravená z takého toho. Ideme ďalej, je to knižnica, kde si môžete prečítať hociakú knihu, ktorá vás zajíma, ale nenájdete tam ani jednu. Max Enchant. Full HD 500 palcová telka, jak inak, oheň, jak inak. Zase točiate sa schody, no ideme po nich. Žiadne zábradlie, môžeme spadnúť, táto zle. Presúvame sa hneď tu, kde bude asi kúpeľňa, áno, veľká kúpeľňa, kde si môžete toto so s manželkou užiť, záchod, so splachovaním. Víte, tu budete sedieť takto. Tak. A sa to samo spláchne. Like. A máme tu ďalšiu knižnicu. A je tu ďalšie posedenie pri ohni. A ďalšia posteľ. Viete na čo? If you want. If you want. Čo if you want? If you know what I mean. Nevieš, čo som si myslel. Je tu ďalšia 200 palcová Full HD Alienware i5 core, neviem čo, grafická, neviem aká, matičná, neviem aká. Zase to je taký maličký dom, zvonku vyzerá veľa, ale veľa veci na ukázanie tu není. Tak toto video dúfam, že bude mať aspoň 20 minút. No, máme tu, toto som už ukazoval, všetko, netopiere sú tu. A je to taký menšia vila, ktoré vlastne Gajsenovci, tak som chcel povedať, áno. Či si to ukážeme v rýchlosti, ako vyzerá to tá kuchyňa. Nejak takto. Takže toto by som povedal, že je taký spoločný dom, kde nie sú steny, žiadne také, že to je všetko v jednom. Toto je také posodenie na oddych, kuchyňa, na oddychovanie, čítanie. To je obývačka, keď idete hore po schodoch, tak tu máte čo? Aj kúpeľku, toto je aspoň oddelené. A posedenie plus spálňa plus pracovňa v jednom. Takže čaves, ja sa budem s vami lúčiť, do popisu dám link, kde to viete stiahnuť túto mapu, aj prvú, aj druhú, tretiu. A čaves, lúči sa s vami Vazix LP, Kofola, like.